Možno si hovoríš, prácu si viem nájsť aj sám. Ale vieš, čo ti pri hľadaní práce najviac pomôže? Partner, ktorý pozná terén, má kontakty a pozná tvoje potreby. A to je práve dobrá personálna agentúra. Nie všetky firmy zverejňujú inzeráty. My vieme o tzv. Confidential pozíciách, teda o takých, ku ktorým sa bežný uchádzač nedostane. Často sa priamo rozprávame s hiring manažermi. Vieme, čo hľadajú a prečo. Nie si na to sám. My ťa profesionálne odprezentujeme, pripravíme na pohovor, prejdeme s tebou argumentáciu aj očakávania. A keď je to treba, vystupujeme aj ako vyjednávači. Po tvoj prospech. Zabudni na masové rozposielanie životopisov a čakanie bez odpovede. My ťa prepojíme iba tam, kde je reálna zhoda medzi tebou, pozíciou a firemnou kultúrou. Dobrá zhoda nie je o životopise, je o ľuďoch, vzťahoch a atmosfére. A práve preto to má zmysel riešiť s nami. Vieme odhadnúť, kde budeš pasovať. Sme tvoji spojenci pri hľadaní práce. Daj nám šancu a my ti ukážeme, že zmena práce môže byť profesionálna, rýchla a ľudská.